Vaša žena dostala vážnu infekciu maternice a krvácala z endometria. Museli sme ju urobiť kiretáž, ale už sme jej nasadili antibiotika a bude v poriadku. Prosil som, aby rodila normálne v nemocnici. Termín mala mať až o týždeň. Takže vy ste pri tom vôbec neboli? Nie. Prišiel som domov z práce a našiel som tam cudziu ženu a dieťa. Ja by som ich doviezol aj včera, ale tá ženská neustále hovorila, že všetko bude v poriadku. Pozrite sa, teraz je dôležité to, že ste stihli zavolať pomoc včas. A to, že obaja budú skutočne v poriadku. Za všetko môže tá jej debilná joga. Počkajte, aká joga? Začala chodiť na tehotenskú jogu. Tam stretla kamošky, ktoré jej posielali tie články. Viete, také tie ezokraviny. No, že očkovanie spôsobuje autizmus a všetci naši politici sú presločené jašterice. Keby len to. Kryštály, šalvie. Raz na mňa dokonca vytiahla urinoterapiu. A najnovšie prišla s týmto lotosovým cirkusom. Ja som sa aj snažil vysvetliť, že by mala ísť k doktorovi na kontrolu, ale s tehotnou ženou sa nechcete hádať. Ani s netehotnou, verte mi. No to teda nie. Môžem ísť za ňou? Jasné, poďte. Milka. Kde je môj syn? Pokoj, pani Holíková, váš syn je v poriadku. Staral sa o neho kolega. Doktor Poláčik. Ste nažive? Výborne. Kde je? Váš syn oddychuje na neonatológii. Prekonal septický šok pri zápale pupočného kýpťa, ktorý sme museli chirurgicky ošetriť. Nasadili sme antibiotika a pár týždňov si tu teda naozaj poleží. Ďakujeme, pán doktor. Čo ste urobili s tou placentou? Prosím? Kde je moja placenta? V biologickom odpade? Mohli by ste mi ju, prosím vás, vrátiť? Ja ju budem ešte potrebovať. Milka, prosím ťa, prestaň. Ja vám to prezistím a vy zatiaľ oddychujte. Ja za vami ešte prídem. Áno, a ja. Len čo budem mať nejaké informácie o sinátorovi a o placente. Zavolám by mi? Aha. Mhm.